Moje meno je Miriama Bistiaková a toto je moja dišputa sama so sebou o veciach. Krásno. Ako sa definuje krásno? Čo je krásno? Ja neviem. Nechce sa mi prečítať definíciu v knihe. A na čo aj? Veď bude zdĺhavá, nudná a krásna určite nebude. Moment, keď dostanem like na fotke na Instagrame, je určite krásne. Čo je však ešte krajšie, je určite vznik fotky. Óda na krásnosť sa môže začať. Krásno je pocit, ktorý vo mne pretrváva viac ako 1 minútu, sekundu, hodinu, celý život, kto vie. Ó, ty si ale krásna! Ináč túto vetu nepočujem veľmi často. Rodná moja hruda kamenistá. Nie, teraz nehovorím o kriváni. Poukazujem na to, že geológovia nemajú nudnú prácu. Nezaujímavou zaujatou zaujímavosťou je, že všetko môžeme pokladať za krásne. Veď no tak, povedala som predsa, že to má byť nezaujímavá zaujatá zaujímavosť. Ja mám napríklad celkom rada hory. Nie, že by som okolo nich zase faninkovala ako okolo koncertu Beyoncé, ale sú celkom ok. Ináč, na horách sa mi páči to, že výdobytky modernej doby tam moc nefungujú. Zoberme si napríklad také deodoranty. Neviem ako vám, ale mne teda rozhodne nepomáhajú. Som na horách, tak sa mi tak nejak dačo utriedi v tej hlave mojej. Psychológa vtedy nepotrebujem. No nie, že by som ho niekedy potrebovala, len som chcela poukázať na psychohygienické účinky krásna tam hore na horách. Na surreálnosť, keď stojím dole pod kopcom a hovorím si, do paže to ja budem tam hore a potom som hore. Je to celkom super. Ozaj. Podstatne nepodstatnou informáciou v knihách sa krásno definuje ako uspokojovanie estetických potrieb človeka.